kukurica, langoše, pičoviny, všetko, rozumieš, cukrová vata, kokot, kurence, hrach. Ja si dám jointa. Kamoško, dnes som zúzal tak 2 krabice koláčov od babky. 19 jedeme, umierime tu hlavu, kurva! Zaparený kokot hnusný, obezný, jebli, retardovaný, škulatý, pehavý. Nie som tučniak. Idem do fitka, mám piči, idem cvičiť. Malé váhy. Ja som nie tučný. Keď už cvičíš ty kokot, tak to tam najeb, chápeš? Že ti jebe? Dong! Bam! Haha! Yes! Koľko meriam? 147. Čakaj. 6, 4, 1, 6, 8, 4, 6, 5, 8, 4... A veď sa so mnou nič nedevie. Ja ho môžem jebať buzeráta skurveného. Neviem, kde bol ty go, spíš si vyjebatý. Hej, koko! To cho ako do piče. Som pučko? Jebe. Bože, to je totálny kokot. Počúvaj, toto nie je možné! Wow, ty si ale pohový. Drž piču, jebe ti. To je pička, decka! Všetko som tu rozjebal. Uhni do piče. Malé koníky ľúbi Boh, malé koníky ľúbi Boh. Ja potrebujem peknostný obor. Budem sa musieť vyžiavať. Dong! Bam! Tak tu sa idem hneď prezliecť. Máš veľa tukov, choď potom na pás. Jebri Albín prijebaný z jaskyne nevyšiel už rok, ty kokot. Poď! Drž piču, jebe ti. Aha, ty kokak som nabubnatený. Počúvaj, dám 100 a idem vedľa. Zaparený kokot hnusný. Sa musíš rozšľahať. Prečo tak rýchlo rastie? Ja som chcel každý deň chodiť do fitka. To cho ako do piče. Cvičí 2 hodiny bench press. Nie je zle. Prečo? Čo sa stalo zle? Čo on robí? Je mu jeblo? Padla mi žuváčka do čaju. Sval, poď! Je to jedno. Ty piča! Tebe jeblo? Shut up! Idem si predhoniť. Gól splnen! Svaly neuvidíš, keď si tučný. Som zvedavý, keď sa vyzlečem, či to bude nejak akože vidieť. Toto sa nedá prežiť! Veľmi dobré! Idem dať do piče tričku asi. Čo mu jebe? Jebe, jak cesto na chleba. Čo ti To čo on robí? Je mu jeblo? Pekne no. To si fakt kokodako. Čo ja meškám vždy, to je v piči. To bola anglická zástrčka či slovenská?
vary zväčšené, dosiahol si maximum. Už nemôžem nič robiť, že? Spravím vajíčka so slaninou, vieš? Som svalnáč, že vraj. Choď do piče. Máme veľký hlad, ovocie a zeleninu máme najradšej. Plné telo vitamínov zas nám bude hej. Jak mu ja plesknem na krk. Pekne no. Čo spravil teraz? Fuj, ty hnusný pes. Ty kokot normálne, mne je na piču. To čo je? On sa... Otoč sa. Pozrite sa na toho idiota. Dong! Bam!